Vzťah medzi študentkou literatúry a programátorom? To je, akoby Shakespeare naprogramoval počítačovú hru. Ahojte, vítam vás pri recenzii na knihu od Tony Kruger Láska medzi vločkami. Skôr ako začneme s anotáciou, mám klasické upozornenie. Táto kniha zatiaľ vyšla iba v češtine. To znamená, že buď zvládate češtinu, alebo budete musieť dúfať v slovenský preklad. A poďme sa pozrieť rovno na anotáciu. Láska medzi vločkami. Má hrať jeho priateľku, ale čo keď z toho bude láska? Študentku anglickej literatúry Phoebe čakajú osamelé Vianoce len v spoločnosti psa Hamleta a zozbieraných Shakespearových spisov. Programátor Liam jej ale ponúkne, aby behom rodinného stretnutia za tučný honorár zohrala jeho priateľku. Chce vo svojej ex Charlotte vzbudiť trochu žiarlivosti a možno ju aj získať späť. Ale vzťahy sa čoskoro skomplikujú. A čím viac to medzi Liamom a Phoebe začína iskriť, tým viac to k nemu tiahne aj Charlotte. Podľahne Phoebe svojim rozbúreným citom alebo dohrá roli falošnej priateľky až do konca. Myslím, že anotácia popisuje dej knihy celkom trefne. Je to pomerne tradičné poňatie falošného vzťahu s cieľom vzbudiť v bývalom partnerovi žiarlivosť. To, čo robí tento príbeh zaujímavejším, je fakt, že Charlotte momentálne chodí s Liamovým bratom, za ktorým mu technicky pred rokom ušla. Poďme sa trochu bližšie pozrieť na postavy. Phoebe je študentkou literatúry a zbožňuje Shakespearea. A to až do takej miery, že ho dosť často cituje. Prakticky vyrastala so starou mamou. Otca nikdy nepoznala a jej matka zmizla pri prírodnom nešťastí, keď bola Phoebe ešte veľmi malinká. Po smrti babičky jej ostali len dlhy a pes Hamlet. Práve tieto dlhy a plánovaný výlet s najlepšou kamarátkou ju donútia prikývnuť na Liamovú ponuku hrať mu falošnú priateľku. Pre Phoebe však nie je novinkou len samotný predstieraný vzťah, ale aj Vianoce v početnej rodine. Liam je programátor, ktorému sa podarilo naprogramovať a predať veľmi úspešnú aplikáciu. Prezradím vám, že sa dokonca vďaka tomu stal milionárom. Nie, že by mal potrebu svoje bohatstvo nejako ukazovať. Je to nerd. Síce dobre vyzerajúci, ale stále nerd. Zo Charlotte chodil od školy a to, že ho podviedla s jeho bratom, mu zlomilo srdce. Chce ju späť. Alebo si to aspoň myslí. Charlotte je žena, ktorá sa celý život pohybovala medzi bohatými rovesníkmi. Miesto medzi nimi si však musela tvrdo vydrieť, pretože jej rodičia bohatí neboli. Práve preto jej tak záleží na materiálnom svete a ukazovaní bohatstva. Alebo to o nej aspoň tvrdí istý programátor, ktorého vymenila za plastického chirurga. Príbeh Phoebe a Liama bol takou príjemnou romantickou oddychovkou. Dej sledujeme len z pohľadu Phoebe, to znamená, že udalostiam chýba taký ten mužský pohľad. Samotný Liam je pre mňa trochu rozporuplná postava, pretože som nedokázala pochopiť a mám vlastne pocit, že to nevie ani sám, čo vlastne chce. Chce vôbec Charlotte späť? Prečo ju chce späť? A skutočne chce ublížiť bratovi tak, ako bolo minulý rok ublížené jemu? Kniha síce opisuje romantický viacúholník, ale príťažlivosť medzi Liamom a Phoebe mi prišla oveľa výraznejšia a silnejšia než nejaké staré city. Skôr som čakala, že sa tento viacúholník prenesie trochu do iného uhla, ale to sa nestalo. Samotná dvojica Phoebe a Liam mi prišla celkom sympatická. Obaja sú síce úplne iní, avšak ukáže sa, že spolu dokážu veľmi dobre spolupracovať a vlastne aj cez tie rozdielnosti sa k sebe hodia. Je pravda, že spočiatku obor toho druhého neberú vážne a smejú sa z neho. Ale časom sa ukáže, že aj Shakespeare a počítačové hry vedia fungovať dokopy. Verila som im vzájomnú príťažlivosť a aj to postupné zbližovanie cez rozhovory. Záverečný konflikt nie je až tak dramatický, ako by ste mohli čakať. Avšak postavy na ne reagujú tak dramaticky, ako by bol. Phoebe v tomto prípade za mňa reaguje až príliš dramaticky vzhľadom na situáciu a vzhľadom na to, čo o tejto situácii vie. Reakcia druhej drama queen si myslím, že je adekvátna vzhľadom na celú situáciu okolo tohto konfliktu a celý dej knihy.
Takže druhá drama queen v závere je za mňa v poriadku, Phoebe to podľa mňa prehnala. Vo svojom závere sa záverečný konflikt v knihe vyrieši, ale z pomerne stručného záveru a chýbajúceho epilógu nie je úplne jasné, do akej miery došlo k nejakým zmiereniam, prípadne nejakým prerodom postav či nejakým uvedomeniam si situácií. Ten epilóg mi popravde v tej knihe strašne chýba, pretože dej sa končí v prítomnosti. My dostávame pohľad do prítomnosti, ale myslím si, že nejaká budúcnosť, napríklad budúce Vianoce a sledovať dynamiku tých budúcich Vianoc, či už v rodine alebo obecne, by mohlo byť zaujímavé. A ponúklo by to rozšírenie toho záveru a vypovedanie otázok, ktoré vám po samotnom konci knihy nie sú až tak zrejmé. Aby som to na záver zhrnula, tak sa jedná o dejovo nie veľmi dramatický, ale reakčne trochu predramatizovaný romantický príbeh so zápletkou vzťahového viacuholníka, v ktorom sa postavy vlastne snažia zistiť, ku komu patria. Aj keď je to kniha na vianočné obdobie, nečakajte v nej nejaké veľké vianočné zázraky, ktoré urovnajú dlhodoročné konflikty, či zo zlej postavy lusknutím prsta spravia dobrú. O tom táto kniha nie je. Ak ste zmierení s tým sledovať, že niektoré konflikty ostanú nevyriešené a postavy nemusí nutne čakať nejaký radikálny prerod či zmena strany a máte radi romantické viacuholníky, tak myslím, že by sa vám táto kniha mohla páčiť. Len sa pripravte na to, že v priebehu tejto knihy vás možno budú nejaké z hlavných postav štvať. Pre dnešnú recenziu je to všetko. Ak sa vám recenzia páčila, budem rada za like a ak ste knihu čítali, napíšte mi do komentára, čo si o nej myslíte. Ak chcete viac podobných recenzií, budem rada za odber na mojom YouTubeovom kanáli alebo follow na mojom Instagrame. Vidíme sa pri ďalšej knihe.